so súťažou rozlúčiť s víťazstvom, čo sa nám však dnes nepodarilo. Je to o to smutnejšie, že to dopadlo tak, že sme prehrali o gól z poslednej deviatky. Takže cieľ sme nesplnili. Proste ten zápas sa nesol v takom duchu, že prvý polčas, alebo už dlhodobejšie nám chýba taká stabilná opora v bráne, z čoho potom nadväzuje rýchly protiútok. Prvá, druhá voľna. Prvý polčas sa nám nedarilo veľmi v obrane, to čo sme si povedali, nám veľmi nevychádzalo, sme to skúšali všelijak meniť počas tohto zápasu, lebo to čo sme mysleli, že vyjde, tak sa ukázalo, že to nebolo veľmi vhodné, takže sme to skúšali nejak látať a druhý polčas už sme sa chytili, už sme tam viedli aj myslím o 4 góly, no potom sme zase nejakými školáckými chybami o tento náskok prišli, čo si myslím, že bolo rozhodujúce. Proste dievčatá ešte musia asi dozrieť, že by v takýchto zápasoch dokázali už ustať aj ten štvorgólový náskok, ale tak to všetko je o tom, musia sa učiť ďalej makať na sebe a to dopracovať.